Dámy a pánové, porodci, musím říct, že jsem zcela zdrcen, protože na tohle videjko jsem si původně chtěl udělat reakci, tak jsem si ho stáhnul a můžu vám říct, že ještě, že jsem tohle měl vůbec v plánu, protože to video bylo následně pak smazáno na základě komunitních práv, takže jsem rád, že to mám tady na tom disku uloženo. Řekl jsem si nejdříve, že to bude sloužit jako takový reupload a naženu si pár čísliček, ale nakonec jsem si řekl, že bude lepší, když si k tomu řekneme aj pár slov. Takže jdeme na to. Tohle bude velice, velice zajímavé téma, protože jak jistě víte, tak Duklok dostal opět strike a musel odstranit videjko, aspoň tuším, že tak nějak to funguje. Nicméně my se na to video dneska podíváme tím stylem, že já vám ho tady celé přehraju. Nebudu do toho vůbec zasahovat, jo, takže si můžete udělat o tom nějaký obrázek a na konci vám řeknu, co si o tom celém myslím. Takže let's go, dámy a panové, vemte si něco dobrého k pití, k snědku. A začínáme. Jo, a pokud mě samozřejmě ještě neznáte a neodebíráte, tak mé jméno je Frajer a měli byste ten odběr dát a zkontrolovat hlavně, protože YouTube dělá takovou tu rádoby věcičku, že ten odběr bohužel odebírá a co nevidět navíc, dosáhneme 200 odběratelů, takže hopsem, však jsme skoro tam, ne? Takže jo lidi, jdeme na to. Ondra Vlček, dámy a pánové. Keď to tak seděl pri hentom stole podcastovom, tak som si fakt myslel, že niečo sa tam pohne. A niečo sa možno zmení, možno k lepšiemu, nedaj Bože. Ale v poslednej dobe nás chalám presvedčal o tom, že to je úplne inak. By the way, vítajte späť, bol som 3 týždne mimo, pretože som mal 2 týždne covid a ďalšie týždne som dostal ban na týždeň. Pretože niekto nevie uniesť memky. To je halu, že mne dávajú tu ban za nejaké joky, akože jasne sú to edgy joky, ale tak stačilo by mi podľa mňa dať preč monetizáciu. A potom je tu chlapec, ktorý clickbaituje, že je gay. Takýmto thumbnailom. Takýmto nadpisom a robí presne to, o čom sme sa bavili, že by nemal robiť tunak a povedal, že súhlasí. Ondro, ty si si týmto, čo robíš, tu a na TikToku a neviem kde ešte všade, tak nasral do huby, že to svet nevidel. A to sme videli už strašne veľa degešov na internete. Kto by nebol vôbec v obraze, čo sa stalo, mali sme s Ondrom Vlčkom podcast pred pol rokom, kde sme sa bavili o jeho tvorbe, o tom, čo vtedy posral, lebo sa vydával za to, že je homosexuál, len preto, aby na seba upútal pozornosť, za čo sa tu patrične nejako ospravedlnil a zároveň povedal, že proste takéto veci už robiť nebude. Fast forward pol roka a máme tu na toto video. Niečo som vám dlouho tajil. Ja by som si z toho rád robil srandu, ale to už není sranda, kámo, toto je proste v piči. Keď už Datel napíše, že je mu z teba zlé, ešte tu nejaké to je nápis. A keď má Datel viacej ešte lajkov, jak tvoje video, tak ty si piť. Ondra začal dávať na TikTok videjka s týmto chlapcom. Tak, práve odbyla púlnoc a máme tady Valentín a som tady s třema klukama, s Michalem, teda s dvěma. A s Jazbisem. Čau, čau. Co na to říkáte, hoši? Dneska strávime Valentín s panem Vočkem. Asi tak, no. Je to príjemný, nebo? Je to veľmi príjemný. Prečo ma keď leží v posteli šiltovku? Ja nosím šiltovku aj pol dňa, don't get me wrong, hej? Ja som jeden z tých, ale proste v posteli za sklídek, ano? Dnes je zase Valentín, všude sa má srdíčka, láska a ja bohužel zase nemám nic do háje. Títo dvaja? Ako som vravil párkrát, jeden dobre hodený molotov. Momentálne tady som s Vojtou, Jazbisem a Dan... V CS-ku samozrejme, ano? Nech nedostajme ďalší, ja sa dogrcam, toto je strašné. ...a deláme veľmi zajímavý experiment a řekli sme si, pokud tady na to video dáte 30 000 lajků, tak co, Jazbis? Tak verejne ostrej do hola. Ale úplne do hola, normálne žiletkou, úplne, proste úplne do hola. Hopa! On má proste 50 followerov a nevie sa trafiť do bytu, ja sa dogrcám, ty kokos. Keď už. Koukni, jak vypadá úsmiev. Vím, že som nevedela dlouho. Démoni ťa ovládají dlouho. Koukni, jak vypadá... Ty kokos, ja sa dogrcám, mne je normálne... Fuj. Chápu, že by ti to asi udialo radosť a práve proto to nikdy v živote neudelám, takže...
Můžeš se zeptat třeba na jinou otázku, pokud tě ještě něco zajímá. Čo robíš, ty kokos? Ondra, normálně tebe už vysloveně je. Já jsem se fakt držel, lebo fakt jsem bol za to, že prostě ty máš iba inak nastavený mindset, ale ty vysloveně nemáš šajnu, čo robíš, to je za prvé, nemáš šajnu. To je úplně vidno. Nevieš, čo robíš. Urobíš čokoľvek preto, aby si bol aspoň trošku relevantný a máš úplne v piči morálne veci. Úplne. Už ti to je úplne jedno. Úplne si embraceol to, že ľudia teba proste radi nemajú a je ti to už úplne jedno. Čiže ako má vlastne pointu robenie tohto videa? Absolútne žiadnu. Pretože ja iba poviem to, čo každý už dávno vie, len sa ma to ľudia non-stop pýtajú. Zo všetkých youtuberov trashových, ktorí boli, ty si asi pre mňa najväčšie sklamanie, čo existuje. Zo všetkých. Poďme sa na to pozrieť retrospektívne. Duklok mi zmenil život, to je asi tvoje posledné najlajkovanejšie video, čo si kedy mal. Buďme k sebe úprimní. Pretože na tom podcaste si naozaj vystupoval ako seriózny chalán proste, čo naozaj iba si uvedomuje svoj fuck up. A potom si začal točiť tých klaunov, lebo však to je v podstate skečovica, nejaké nevinné challenge, hej. Potom toto samozrejme zase, že tieto k***tiny, ale dobre. Začal si robiť srandu z tvojho kamoša, ale vyzerá to, že asi je s tým v pohode, takže neriešime, pokiaľ je on sám s tým v pohode, tak OK asi. Našiel som si novou holku. Myslím, že je asi na čase vám to oznámiť. No poď. No pojď sem, pojď do záběru, prosím. Rád bych vám teda představil svoji novou přítelkyni, která neexistuje. Chápete to? On prostě napíše, našel jsem si novou holku a 14 minut tě bude naťahovat. On prostě točí videa tak, jako točili youtubery před 5 rokmi. Kedy naozaj jeden claim clickbaitovali na 20 minutové videa, len preto, aby z toho bylo ad revenue. Lenže víš, Ondro, ono se trošku YouTube zmenil. Ty potřebuješ lidi aj udržet při těch videách. Rozumieš? Ty keď budeš toto robiť, tak ty skapeš na tom YouTube, hotovo, vybavený. Už sa pozrie na tie svoje videá, to je úplný odpad. Ty proste točíš nezaujímavé kokotiny. A ja už mne už je jedno, ja som sa pri tebe fakt držal, lebo som si myslel, že fakt si niečo zoberieš do hlavy, aj chat ti to tam písal, ľudia v komentároch proste. Ľudia ti normálne chceli dať ten shot, aby si sa ukázal, že vieš robiť niečo normálne. A ty robíš toto. Čau, tak jsem po týdnu zase tady. Já vím, asi jsem vám vůbec nechyběl. Dneska jsem si řekl, že se po dlouhé době podíváme na TikTok, uděláme si takovou krátkou reakci. Se lubí, jak to má ten mount na telku a nemá tam telku, to je úplně top. Tak, co tady máme jako první? Běžecký pás. Ohohoho. A můžete si všimnout, přesně tohle... Čiže točíš starýho content, lebo prostě víš, že to ľudia kukají, tak točíš starýho content. Čo teda je content, hej, ako buďme k sebe úprimní, kúkanie na TikTok nie je nejak záživné extra, ale dokáže to byť funny, hej, akože bohužiaľ ľudia to kúkajú, hej, ľudia majú radi, keď ľudia reagujú na niečo, čo je trendy. Buďme k sebe úprimní, áno, dobre. Takže potom zase nejaký klauni, OK. Impostor prišiel ke mne ve 3 ráno, mňa sa do... Lidi, pokud tady dáte 10 000 lajků, tak si s impostorem z této konverzace zahrajú poprvé v živote. Among Us. No to nevím, nejak mě to neláká, když vím, že to hrajú všichni. Prakticky si... Jasné, to tak presne funguje. Pamätajte si, ak veľa ľudí hrá nejakú hru, je to automaticky mrtka. Presne preto to hrá veľa ľudí, lebo je to automaticky mrtka. Hudba je zlá, pokiaľ je mainstream. Logicky. Kto prišiel s týmito rozumy, čo ti je... Tak prečo má polka Slovenska feldu, keď ju má každý? Čo je to za hovná? Proste keď je hra dobrá, tak si ju zahraj, ne? Nerieš, či je populárna, není populárna, mainstream, ne mainstream. To isté o hudbe, o filmoch, o seriáloch. Kokože nemám rád Stranger Things, lebo ten mainstream... Choď do p***. Dobre, ja som sa pri tom zabavil a ty zdochni. Ahoj. Asi to budú musieť ukončiť. Dogrcam sa. Ale dobre, týmto zase akože nikomu neoblížil, takže dobre, okej, nevadí. Poďme ďalej. Napsal mi Red Bull ve 3 ráno, kamarát, ty si si veľmi uletel. No ale poďme k tomuto osudnému videu, ešte toto ostrihal sa mamku do hola, ešte je tá výprava, nech nepláča, alebo niečo také tam bolo, kamo, to je proste hrozné. Ale niečo sem vám dlho tajil, poďme sa na to pozrieť, pretože ja som to už videl, ja nebudem si tu nak zabíjať 4 hodinu svojho života znova a ja vám pekne krásne poviem, o čom toto video je. Ale poďme si dať začiatok aspoň. Si gej, chodíte spolu, ste teda kamarádi nebo vztah nebo co to je, si homosexuál, teď ako i hanlivě si buzerant a takové ty věci, jestli teda s Vojtou chodíme nebo ne. Čau, dneska vás vítam u takového, dá se říct, speciálnějšího videa, protože... No a já vám teraz něco povím. Ten 2015-kový clickbait, který urobil předtím, tu urobil znova. Čiže vy svoju odpověď dostanete tu, ale nie tak úplně. Pojďme si to pustit. Kamarád... Je to až v 12. minutě, nech se páči. A takové ty věci, jestli teda s Vojtou chodíme nebo ne. Tak já bych teda nechal Vojtu se k tomu vyjádřit. Ano, děkuju. Yes.
No, tak my si tu ešte... Toto robí náš celé video, tento chlapec, pozerajte na ňo. Hociaká otázka padne, tak Čavo kúkne na pol sekundy takto do kamery a potom kúka bars kde inde, nevie sa pozerať do tej kamery. Vie, že proste idú ojebať ľudí. Úplne to, on to vie. Není s tým úplne OK, očividne, a Ondra takisto ne, ale proste vie, že keď toto urobí, tak to nejaké klikance schabe. A to je to, o čo im ide. O nič iné, kámo. Chceme nejak vyjadřovať práve veřejne, proto si to ešte nechám, musíme si to nechať projít hlavou, chceme si to nechať ešte pro sebe, ale jestli sa chcete rozvieť nejaký... Projít hlavou môžeš si tak Ondrou dick, keď ste spolu, kámo. Ne, dobre, stačí, okej, okay, poďme ďalej. Info, tak sledujte naše TikToky a Instagramy, tam toho určite bude víc. No. Určite v popisku takovéto pikantní info. Pikantní info. Tak, takže vy ste dostali práve 12-minútový clickbait na Ondrou TikTok. Po 12 minútach pozerania tohto videa on vám iba povie, choďte kúknuť TikTok. Preciť. Jo? Vy ste sa ale fakt našli, vy ste obidva totálne drevený, ty kokos! Lidi, skúsime udělat takový experiment opět. Napište podobný komentář, který vidíte tady dolů do komentářů a uvidíme, jestli bude mít více lajků než samotné video. Ono to v posledních videích celkem funguje, tak mě zajímá, jestli to jde udělat. Jasné, počul si někde od někoho z nějaké matery, že čím víc komentářů, tím víc se šíří tvoj TikTok, ty genio, rovno to povedz! No. A to je všetko. To je presne iba preto to urobil, aby ste si išli pozrieť jeho skvelý, neskutočný TikTok. A teraz hoďte toto. Kolikátý to je párek? Druhý. Kolikátý to je párek? Třetí. Upřímně? Desátý. Protože zjistil, že jeho clickbaitový boyfriend není až tak účinný, jako keď si robí srandu za svojho kamaráta. Ondro, ty si to totálně prostě dojebal. Totálně si to dojebal. Ty teraz urobíš na YouTube čokoľvek. A nikoho to nebude zaujímať. Jedného dňa dojde tento Danek, čo ja nechápem, prečo ešte neurobil, založí si všetko svoje, začne robiť svoj content a bude mať viacej followerov aj všetkého ako ty, pretože ľudia očividne chodia na tvoj TikTok len preto, lebo si z neho robíš srandu. Prdíci edice nikdy sem. Pokud si niekdy prdl pred celou třídou... A dosť! Ale proč? Ja to nechápu, ako ty si mohol zajít doma... Ne, au! Kamo, a hlož mu to nikto ani nelajkuje tie veci. Čau lidi, ja vás vítam u dalšího 3AM challenge videa. No a teraz môžeme si to celé všetko pekne krásne zhrnúť, hej? Ondro, ty keby si mal raz v živote aj svoju hlavu a používal ju pri robení svojich videí, možno by si bol na tom aj lepšie. Pretože, klauni, poriadna fyziovica teraz, hej? Až na to, že fyzi aspoň do toho dáva nejaký effort, keď už nič. 3AM challenge zo zahraničia, jasné, fičia. Vyslovene pre deti robené TikTok reakcie, more. Potom nejaký ten virálik, oholím si mamku, neviem čo všetko možné, len preto, aby ľudia klikli. A potom, keď vidíš, že už ani toto nejako extra nezaberá, tak sa teda vrátiš ku svojej najväčšej kontroverzii, ktorú si mal. Kde si sa hral, že si homosexuál, len preto, aby si mal na svojom fake assku pozretia. Pretože ty chceš urobiť čokoľvek len preto, aby si bol relevantný na tejto platforme, alebo teraz ponovom na TikTok platforme. Bavili sme sa tu o tom, sám si mi povedal, že chceš robiť proste to, aby si bol funkčný na tej platforme, že si ochotný urobiť čokoľvek a že si uvedomuješ, že si to prepískol vtedy. Tým podcastom som chcel ukázať ľuďom, že ty proste nie si degeš, že ty dokážeš proste normálne fungovať a rozmýšľať a rozprávať a byť proste normálny chalan, ale ty si sa na to vyslovene vyjebal, pretože si nenašiel nič, čo by si dokázal robiť mimo tieto pičoviny. Ondro, za mňa si odpad celkovo YouTube, nielen československého. Pre mňa si jednoducho trash creator. Bohužiaľ musíme ťa nazvať creator, aj keď to, čo kreuješ, to je v piči, ale je to kreácia, stále. Ale je to najväčší odpad. Najväčší. 9. rok toto idem robiť a normálne mi z nikoho tak nebolo viac menej, čo sa týka kreatívy alebo toho, čo robí takto na YouTube smutnejšie ako z toho, čo si ty tu predviedol po tom, čo sme sa tu rozprávali. Nejdem na tebe už strácať energiu, ak niečo samozrejme najbližšie poserieš, tak ver tomu, že ja sa na to pozriem, ale kapo, prešťal si svoju možnosť ukázať sa ľuďom, že vieš byť aj normálny. Ja už nemám k tomu čo viacej povedať, iba to, že som proste mega sklamaný. To je celé. Práve si sa týmto, čo robíš, zaradil medzi presne tých trash youtuberov, ktorých máte hlavne v Čechách. Takže hádam ťa privítajú s otvorenou náručou a ja sa s vami pre dnešné videjko lúčim, pretože...
Toto je strašné. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte. A čaute. Aj ty kokos, no nič, na budúce to je, keď niekto takýto bude chcieť dojsť do podcastu, si pokecať do piči. Je mi jasné, že Ondra si povie, keď kúka toto videjko, že aspoň z toho, čo som povedal, mu dojdu nejakí ľudia a zarobí z toho. Ondro, reálne ten podcast s tebou mi pomohol k tomu si kúpiť Teslu, takže díky. Bye. Jako, hele, budu souhlasit s panem Duklokem, protože pan Duklok je přeci jenom už jeden z těch větších slovenských youtuberů. Rád ho sleduji, mám v odběrech jak jeho hlavní kanál Duklok, tak i Duklok Plus. Strašně mě to baví i ty jeho streamy. Rád bych se aj občas vyjádřil někdy v chatu, ale tím, že on to má hlavně pro ty členy, tak se tam bohužel vyjadřovat nemůžu, takže se aspoň někdy vyjadřuju pod jeho videami. Ale můžu vám prostě říct, že toto je pravda, co tady v tomhle videu všechno řekl. Prostě vyjádřil se správně a opravdu nevím, co Ondrovi Vlčkovi na tomhle vadilo. Já si myslím, že Ondra dělá dost debilní obsah, samozřejmě malé děti to baví a můžu vám aj krásně říct, že mu dokonce aj klesly odběry, protože že jsme se na jeho kanál trošičku dívali s kamarády a chtěli jsme si o tom dělat svůj obrázek, tak jsem si všiml, že minimálně, aspoň co si já tak matně pamatuju, tak o 100 000 lidí přišel, že asi tak no. Bohužel můžeš si za to sám, jako říkej si co chceš, já jsem tady to video prostě dát musel, sorry jako, ale ať to každý vidí, bohužel. Toto jsou slova frajera a Duklokova samozřejmě, takže s tím nic hošku neuděláš. Takže jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík dole a já se na vás budu těšit opět v dalším videjku a možná, že vyjde v sobotu nebo v neděli a jdeme na pana Fyzio, o kterém jsme si původně mysleli, že skončil na YouTube. Ale ne, nechte se mýlit, on si přesně, jak jsem říkal, dával tu pauzičku a teď to tam sází ty videjka, takže reakce budou. Takže jo, lidi. Já se budu na vás těšit v dalším videjku, vy doufám také, mějte se a zatím čus.